Ty koko. Kámo, toto by si mal poslať strašnou. Kámo, to by sa čo robí ten debil. Toto keď bude na kamere. Kámo, to by sa povedal, ja ti toto by sa nie na YouTube. Už je učenak na hebe. Kámo, kámo. GGVP. Nezružený beat nevy. A ty vypadni tiež. Hej, no. To sa nastrojil, ale môžem ťa jebať. Ale to nepomôže, však to by smrieť za chuj ešte viac. Au, to boli. Ty koľko ten mám chuť a dopíči, chlapče.